Jo, čaute, dovedte nás tam pri dnešných, no a dneska je to informačné videjko, čo sa vlastne stalo za tento týždeň. A prečo som trošku týždeň nenatáčal, tak vlastne odkedy bol Star Wars event, nám pribudol iný event. No tak to jsme v prdeli. Áno, je to tak. A je to event s Titánom a s Pandorinou skrinkou. Titána nám pridali aj ako do shopu skin, čo vyzerá celkom dobre, aj Pandorinu skrinku za 1500 V-Bucksov. A včera večer bol event, ja som ho teda nehral, pretože som trošku nachladnutý, chorý. Takže, ale ešte, že máme Hypexa a ten nám to teraz ukáže. Počkaj. Yes, a pozrieme si tento event. Čo sa vlastne včera dialo? Bolo to konkrétne o 8. večer. A do item shopu, do Epic Gamesu nám pribudol aj taký mini pack, ktorý viete získať. Vlastne je to iba Baťo a Vred. Keď tak vám dám do popisku videjka, že ako ho získať. Je to za free, dá sa povedať, stačí ísť na Epic Games a tam si to kúpiť za free. A je to tu. Pandorina skrinka buchne. 3, 2, 1, bum. Ty kokos. No tak to je bomba. Hej, tak to vyzerá mega dobre. Keďže budúca sezóna, teda sezóna 3, chapter 5, líknutá ako púšť, tak by to mala byť púšť. Ale ukáž, to vznikne. Je takto. Tie oblaky sa budú potom približovať a tak celá mapa bude pod vlastne tými oblakmi. Tak to je mega dobre. Tá sucha je vlastne, dá sa povedať, že živá. OK, ale aby som to len tak neobkecával, tak poďme aj do hry. OK, my už sme v buse. A čiže toto sucha dá sa povedať, že žije. Tak to vyzerá akože extrémne dobre. Pandorina skrinka tam už není. A yes, tam je celý ten dym. Tak to je mega. Ono sa to, tuším, že za tých 5-6 dní celá mapa tak zaplaví. Neviem, či dá si to ešte vyžaruje tie modré oči ako predvčerom. Že som tu prísne, tu sme dýmali, ale už neukazuje. Čo je škoda? Nevadí, asi včera bola posledný krát reakcia. Tá ruka má asi dead. A tu niekde vznikol ten prvý kráter pod stopou. Ale kde? Jo. A oni nám odstránili, kámo, SUVčka, tam bolo SUVčko, spamätám. Prečo by nám odstráňovali SUV? What? Dali o mnoho viacej aut. Celkom dosť divné, ale budíš. Ja by som sa rýchlo nalútila. Ideme tam. Teď zoberieme aj SMG, aj AR. Mám úplne, že nové Bugatti. Ale myslím si istý presne, kde je tá trhlina. Ja už som popravde aj celkom zabudol. Yes, je tu. Je tá trhlina. Kokos, hej, tak to vyzerá mega dobre. Niečo ako v minulej Chapter 4 Season 3, až vtedy sa nám robili trhliny a potom sa to celé pretrhlo a bolo, že bum.
prišla džungľa. Teraz to bude nie džungľa, ale púšť. Púšť je aj celkom dobrá, takže OK. Tuším, že v chapter 4 sme ani púšť nemali, takže GG. Tak, vyriadíme si typečka. Mám materiály, bro. Veď? Yes. Táto taktika funguje podľa OG hráčov. Ja netvrdím, že som OG hráč, ale yes, to vyšlo. Nádhera. No ja by som vybral aj 3 big shieldy. Goldy už treba míňať. Konec sezóny. A pribudli nám aj nové questy od Jimmyho. Takže určite si ich doplňte, získate za to 3 veci. Jeden prešli. Dáme default. Posledný. Bez skopu nie je úplne pre mňa mňamina, ale dá sa to hrať. Oni ešte nechali Star Wars zbrane v hre. Čo? Nemalo by to byť odstránené? No tak možno Star Wars zbrane nechajú v hre, len tie questy odobrali. OK. Samozrejme, Lego mod bude trvať určite dlhšie, ten Star Wars event. Takže to je v pohode. Ja viem, že neviem šoferovať, ale to je jedno. Aha, mám aj quest. Ničiť. Poplníme. Waterbed. To nie je nič lepšie než mňam. Proste ja waterbending sa teším, keď to odstrania, pretože týpek, keď to vždycky proti mne má, to je ako keby bojovať proti typkovi, ktorý má 1 000 000 HP a je nezabiteľný. Takže GG. Okrem mňa teda. By sa mal ešte nachádzať nejaký typek? Možno, neviem. No, čo vravím, waterbending. To proste waterbending. To je tam proste waterbending. Mašine. Tam what? Dobrý. Máme ho. Bolo to dosť tesné. Nevravím, že nie. Neviem, prečo sa mi nikdy nechcú vyrendrovať tieto kliky. Som rád. A pridali nám späť vlastne tie božské mytiky, ale to viete asi zo Star Wars eventu. Nie som si istý. Tuším, že ja som vydal na Star Wars event iba challenge, no. Tam som tu Chewbaquinu zbraň nehral, že? Viete čo? Ja vám urobím radosť a idem pre ňu. OK. Tento... Á, nie. Toto. Necháme si tento loot.
What? Do I need? No. Ja widział się kamo. Nie widział się kamo. To są do złamie. Nie ma materiału. To jest nawet fokus. Widzicie, wam sobie na mapę. Ład. To jest tak nie jestem molutą, nie? Chciałem to. Zaraz no, nie? Już nie ma nic. Hej. Tak jak miał na. Wejdę. To jest ładna. To mam tutaj na pytanie się. Mam tam samym tutaj graczów. A, bo ci zrobił ład. Mamy coś telewizji. Gdzie Oldwood. Tu nam jest prawie szereg. Dodajmy. Mam się tam ostre, ale dla nami. O, tak ten został inny laser gramo. Zdycha. Bro. Ja jestem za tej a on zdechnie go zjebać. Jak było to właśnie koniec zachowania, no. Ale taki ślad. Rzucanie tej magii. Kamo, miałeś niekdo aj snajpi. Aha. Jakoś wiem, w czym jest problem. Prosím. Odwrót. Można by bez tak prenasledować. Twójka. Jasně, že letí za mnou. Vytýklý darmožrou. Bro. To je co má asi konec, ne? Tak tam čeká. Dobré, dostal. Dostal. No tak ty nikam nejdeš, bratu. Tak ty nikam nejdeš. Ty jdeš do lobby. Som si povedal. Darmožrout jeden. A chce takto hantiť. Ja viem, že aj to, keď niekto zdrhá, naštve, aj keď niekto hantí niekoho naštve. Proste táto sezóna je iba o tom. Hantenie a utekanie. To o ničom inom fakt akože nie je. Ale ja potrebujem nejakú metku. Niečo také. Prosím, nech to je. Yes! Metky dos. Záchranosť. Bumba. Mam zonu. Dead.
Au, on ma zabije. On chcípol na zónu. Ja som mal také šťastie. Bro, ja som mal také šťastie. Fuj, ja sa celý trasiem. Nie, že od zimy, že som chorý, ale... Fú, ty kokos. Tak toto bolo inak na tej videjko. Ja som tu fajtil úplne neviem jak, ale proste, to bolo úplne tesne. All good. Battle Royale po 3 dňoch, zapol som. Prvý win padol hneď. Dobre, ja som spokojný. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, budem rád za like, odber, no a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Zatiaľ čaute, čus.